svýma mě chci říct díky. Za všechno vždyť víš, co teď na srdci mám, a promiň mi mé hříchy. Nebylo jich málo, co si vzpomínám, a proto chci ti teď říct díky. Za tvou lásku já ráda tě mám. Mámo, koukni, jak čas letí. Není to tak dávno, co jsem zvládla první krok, a najednou už nejsme děti. A já pocit mám, že to uteklo jako jenom jeden rok, a proto poslouchej tyhle věty. Ať víš, co pro mě znamenáš. Máš můj dík za všechno a hlavně za sebe. Mámo, já teď jsem tu jenom pro tebe. Máš můj dík za všechno a hlavně za sebe. Mámo, já teď jsem tu jenom pro tebe. Teď pro tebe jsem tu já. Vzpomínáš, jak jsme se smáli, a nebo na ten den, kdy jsi mě slyšela moje první slůvko říct. Vzpomínám, jak jsme si hráli, a na ten první déšť, co jsem viděla po našich oknech týct. Jak jsme venku spolu stáli a já se toužila s tebou k oblaku zníst. Mámo, vidíš, jak čas běží. Není to tak dávno, co jsem zvládla první krok, to všechno vrátit půjde stěží. Pořád pocit mám, že to uteklo jako jenom jeden rok, a o to víc mě právě těší, že ti můžu říct, jak ráda tě mám. Máš můj dík za všechno a hlavně za sebe. Mámo, já máš můj dík za všechno a hlavně za sebe. Maličky, máme rádi dětičky, dnes se velmi těšíme, velkou slávu slavíme, že nového kamaráda mezi sebou.
Najbližšie zlatíčka. Čo najsrdečnejšie vás vítam na dnešnej milej slávnosti, aby sme mohli spolu precítiť veľkú chvíľu naplneného životného šťastia. Aby sme medzi nami privítali ten najväčší zázrak, vaše dieťa. Uplynie ešte veľa času, kým títo drobčekovia pochopia význam ľudských slov, kým pochopia, čo je to láska, ale aj bolesť a sklamanie. Ale už teraz vedia čítať matkine dlani, nehu a lásku, a zvaní Otca istotu a pokoj. Len v očiach deti pochopiali, výborné deti som s láskou, bez ktorej sa nedá žiť nikde na svete. Poprosím vás, pán primátor, o slávnostný príhovor. Ďakujem veľmi pekne a vidím, že čím skorej, ale rýchlej. Ja viem, že program ho viacej bavil, ale troška aj mojich pár slov. Milí rodičia, som rád, že ste prijali naše pozvanie a môžeme sa tu stretnúť. Možno, že ste tu prvýkrát, ktorý ste videli aj zrekonštruované naše interiéry. Dúfam, že tak sa nám podarí aj všetko a takto chceme aj vďaka tomu, že sa rozrastáme, vďaka tomu, že je tu nové pokolenie, aby to krásno lepšie vypadalo. Milí rodičia, hneď väčšieho šťastia v živote rodičov, ako zovrieť do svojho náručia malé, zdravé dieťatko. Hneď krajšie žiary na svete, ako je žiara detských očí. Aj najväčší básnik sotva nájde výraznejší a presvedčivejší symbol ľudského šťastia, ako sú blaženosťou svetiace oči matky či otca pri pohľade na svoje dieťa. Svoju lásku ste mu dali život a odovzdali posolstvo ľudského rodu ďalším generáciám. Aj dnes sme sa tu zišli spoločne s vami rodičmi, aby sme spolu precítili veľkú chvíľu naplneného životného šťastia, aby sme medzi nami privítali nových malých občanov nášho mesta. Dovoľte mi, milí rodičia, aby som vám pri tejto príležitosti srdečne zablahoželal a poprial vám najmä veľa zdravia, šťastia, rodičovskej lásky pri výchove vášho dieťaťa. Som presvedčený, že aj táto chvíľa, keď si okrem nevyslovného pocitu šťastia zvlášť uvedomujete aj zodpovednosť pre plnenie rodičovského poslania, dali ste život svojmu dieťaťu, aby z neho vychovali zdatného, vzdelaného jedinca pre naše mesto. Dávajte mu svoju rodičovskú lásku a starostlivosť
tak, aby vaše šťastie bolo znásobené v budúcnosti jeho láskavým a starostlivým vzťahom k vám. Myslím si, že vás čaká ešte veľa práce, obety, stávania, odriekania, ale verte, že tak, ako vám budú deti dorastať, tak sa vám to bude vracať a táto námaha sa vám vráti v tom, keď budú vaše deti šťastné a vy s nimi. Ja vám prajem aj v tejto predvianočnej chvíli, až táto radosť zostane čím najdlhšie medzi vami, až ten pocit šťastia, ktorý máte pri narodení, až vám trvá dlho do dospelosti a keď vy budete nakedy potrebovať možno pomoc, podporu, aby vám tieto deti to všetko vrátili, čo im vy teraz dávate. Našich nových spoluobčanov. Roman Held. Ďakujem pekne. Michal Masnica. Martin Šramko. Šuty. Viktória Jakubíková. Adam, kde je tu? Tak nájde aj pamätný listok. Nájde aj pamätný listok. Tam toho nemáš? Mám iba tých, čo sa podpisovali a pravdepodobne sa Nikolás Vojtuš. Sabina Kormancová. Ne.
Lara Masničáková. Jakub Gulčík. Viktória Pecková. Matěj Suchoň. Matěj Bajanek. Adam Zátek. Ema Šimášková. Nie, bude plakať. Tu. Lívia Mináčiková. Matúš Jarabica. Nela Čimborová. Thank you.
Alex Podplesky. Patrik Kašuba. Viktor Hudák. Ako vnímate dnešný deň, uvítanie detí?
Tak ako vždy je to pre mňa nesmierna dojímavá udalosť, lebo nielen preto, že človek vidí mami rozjasnenými očami, ale je to aj pre primátora čest, že sú to noví občania, že sú to nástupcovia našej generácie, pokračovanie rozvoja mesta. Zvlášť teraz v tomto predvianočnom období človeka dojme, že sa zamyslí nad tým, čo všetko tieto deti čaká. Veľa trpezlivosti, tak ako som aj rodičom želal pri výchove, lebo rodičovstvo nie je jednoduchá vec, nie je na to škola, nie je na to nejaké naučenie. Človek musí vycítiť, čo to dieťa potrebuje, ale aj keď je to namáhavé, nie je to jednoduché, ale vždy to potom vráti, keď tie deti robia prvý kročík, ale aj dospievajú. Myslím si, že život bez naplnenia rodičovstva by bol prázdny a tá námaha vždy za to stojí.